Dobrý deň, priatelia, alebo pekný podvečer. Ja sedím teraz pred 6 v lese na pníku a ohlasujem sa po dlhšom čase. Ja si to uvedomujem sama, že je to dlhšia doba, čo som nezdieľala. Ale dialo sa veľmi veľa vecí, transformácie v mojej osobnej. Takže sa mi to ani nedalo a ani nemá význam všetko zdieľať. To nie je všetko vhodné zdieľať. No a teraz dozrela zase doba, aby som sa ohlásila a zmenilo sa to mňa tak, že teraz môžem aj poskytovať konzultácie osobné pre druhých a budem aj častejšie zdieľať a informovať o ponuke alebo o forme, akou to chcem poskytovať, keď to budem vedieť. Ešte nemám webovú stránku, ale nejako si to premyslím, ako to môžem poskytnúť, zdieľať, aby to bolo prístupné aj druhým. Táto energetická práca, ktorej sa venujem, a mohla som podporiť aj druhých zdieľaním mojich darov. Minule som hovorila o vysokej senzitivite. Len pozerám, či nejde niekto okolo, lebo tu je cyklotrasa. O vysokej senzitivite a tá sa u mňa za tie mesiace premenila na hypersenzitivitu, s čím sa naďalej učím žiť. A uvedomujem si čoraz viac tie výhody, to pozitívne, čo na tom je. A je to tiež proces. A nevždy sa mi dalo zdieľať, pretože tie energetické procesy boli aj veľmi náročné a intenzívne a bolo ich toľko za sebou, že to sa proste nedalo. Čo je možné teraz pre nás ľudí na tej energetickej úrovni? Viem, že asi nie všetci žijú už v 5D, naplno, niektorí sú ešte stále v 3D, v 3. dimenzii alebo vo 4. dimenzii, ktorou si treba prejsť, aby sa dostali do 5. dimenzie. Preskočiť sa nedá nič a ja som si to tiež musela zažiť, prežiť, prejsť si procesmi, liečením, seba uzdravovaním, transformáciou, ktoré patria k 3D, k 4D. A teraz sa môj život mení zase ďalej, tak ako aj každého z nás, každý si zažíva tieto zmeny, ktoré sú okolo nás a aj tie vnútorné zmeny. O tých službách alebo tej ponuke spravím osobitné video, keď si to porozmýšľam, ako to idem robiť, ako to môžem poskytovať, to potom druhýkrát. Ale chcela by som zdieľať takú čerstvú, čo už tiež sú 2 týždne, takú čerstvú transformačnú skúsenosť, ktorá bola aj takým priamym dôkazom toho, že existuje ten jemnohmotný svet, o ktorom ja viem a ako mňa to netreba presviečať, ale som si to mohla takto sama na vlastnej koži prežiť,
zažiť. Pretože aj keď sa naďalej vzdelávam v tej energetickej práci a pokračujem s našou mentorkou, ale je to iné si to zažiť na vlastnej koži, prežiť si, mať tú vlastnú skúsenosť, pretože veľa vecí sa nedá vysvetliť, opísať. Treba si to prežiť a tým človek pochopí viac. No a čo sa mne dialo, viem, že to bolo štvrtok večer, teda pred 2 týždňami, som si líhala do postele s tým, že ma zobudia v noci moji sprievodcovia a presne tak sa aj stalo. Pred polnocou som sa zobudila na veľkú bolesť v hrdle, jazyka, začal mi trpnúť jazyk, hrdlo, nemohla som, ako keby sa postupne zväčšoval a úplne napuchol, tak umrtvel a ja som nemohla skoro ani prehltať, nemohla som rozprávať a musela som si nejako uvedomiť najprv, že čo sa deje. Nevedela som, čo mám najprv robiť. Bolo pred polnocou, telefón som síce mala, ale musela som sa upokojiť, vyšla som najprv vonku a teraz, že čo mám robiť, čo podniknúť, najprv myseľ sa zapojila, pretože najprv bola tá myšlienka, idem hľadať pomoc, potrebujem nejakú ako lekárskú pomoc, tak som vyšla vonku, ale nedalo sa mi rozprávať, nemalo význam niekomu zavolať, pretože by mi nebol rozumel a bol by si myslel, že som nejako pod vplyvom nejakého alkoholu alebo nejakých látok omamných, čo vôbec nebol ten prípad. A vyšla som vonku, pozerala som sa na hviezdy, prešla som sa trošku okolo bloku, ukľudnila som sa, potom som vošla dnu a počula som v sebe len také ako, že len tým treba prejsť a mám dôverovať a ukľudniť sa, tak som potom ostala sedieť v kresle, spravila som si asi, myslím, že harmančekový čaj. Alebo až ráno, neviem proste, ani piť sa mi nedalo, len som si pery nejako vlhčila. Prehltať sa mi nedalo, sliny išli z pusy, tak som utierákom si to utierala. A prosila som mojich sprievodcov o pomoc. Sedela som v kľude, ako sa mi dalo a len som dýchala, modlila som sa a postupne som aj sa potom, už viem, presunula na iné lehátko. V posteli sa nedalo ležať, tak som išla na lehátko, kde som si nejako nabok ľahla a pod 3 deky som sa zabalila, lebo mi bolo zrazu taká zima. A pritom vonku bolo teplo. A len som dýchala zhlboka až do brucha a podarilo sa mi nejako zdriemnúť. Ukľudnilo sa to a asi som, viem, že som si pery vlhčila, lebo som mala veľký smäd a ten jazyk bol taký strpnutý, úplne ako zväčšený, proste moja slabina, krk, mandle z detstva, tieto veci ešte, tak to sa asi tak prejavilo a aj
nejaké energetické procesy, možno aj niečo z minulých životov. Proste transformácia na 3. alebo na 6. Ráno som sa zobudila, ten jazyk sa zmenšil, ešte bol taký strpnutý, ale už sa mi dalo trošku viac hýbať a mohla som si sa trošku napiť ráno vody teplej. Postupne to odpúchlo. Pery ešte boli také veľmi napuchnuté, popraskané trošku, ale ja som proste žila a to bolo silný zážitok pre mňa, ktorým chcem povedať aj to, že máme takéto samouzdravovacie schopnosti. Zároveň neodrádzam nikoho od návštevy lekára, to v žiadnom prípade, a takéto procesy nie sú ešte pre ľudí, ktorí nemajú toľko skúseností s energetickou prácou alebo ešte naplno žijú v starom systéme a riešia si vnútorné veci alebo ešte len začínajú sa zaoberať témami. Predchádzali u mňa tomu aj teda v našej skupine rôzne cvičenia, meditácie, vnímanie seba a práca s jemnohmotným tímom, zoznamovanie sa s nimi. Takže ide to krok za krokom. Ale chcem ti povedať, že tieto schopnosti máme a je to možné sa aj takto uzdraviť a prejsť si, obnoviť si oživiť tieto schopnosti v nás. Už je to možné v tom súčasnom vedomí na Zemi. V poli tých vedomých ľudí, ktorí sa už dlhšie tejto práci venujú a týmto schopnostiam majú už otvorené alebo sú už nechcem povedať ďalej, ale už sa dlhšie venujú tejto energetickej práci a používajú tieto duchovné dary tiež pre dobro vlastné aj dobro celku. Tak to má byť také malé povzbudenie, že je to možné. A som bola veľmi vďačná za túto skúsenosť, že som to zvládla. Že som nevolala nejakú záchranku. Že som to dokázala prejsť. A potom postupne ráno som si, o 9:00 raňajky to som asi neviem, čo som jedla, ale viem, že som pila a potom som si mohla dať aj kávu, ako keby sa nič nedialo. Nejakú meditáciu som si spravila a potom ešte som bola v kľude, viac menej, doma, tnuka. A asi po obede zrazu prišiel impuls, že idem umývať kuchynskú linku. Ako keby sa nič nedialo, že však o nič nejde. Tak som si v kľude Božom umýla kuchynskú linku a podvečer som ešte išla na nákup peši, trošku ďalej. Nie len u nás na sídlisku, ale trošku ďalej som si zašla a mala som trošku obavy, keď som chcela, niečo som hľadala, nejaký tovar a pýtať sa predávačky, či mi bude rozumieť, ale mohla som artikulovať normálne, bolo mi rozumieť, žiadne nejaké následky. Takže to bolo v priebehu 24 hodín sa toto udialo. A potom som bola veľmi šťastná za to, že žijem, že dýcham, že znova môžem prehltať. Proste všetko to, čo v noci prišlo, ustúpilo do ďalšieho dňa.
Len pery som si ešte ošetrovala medom a tajňakou pomádou. Ale to sú maličkosti. Ale môžem znova prehltať, mohla som znova prehltať, rozprávať. Tak to som chcela pozdieľať. No a ešte sa deje veľa vecí ďalej s tým jemnohmotným svetom, ale to, ktorý je už tu dávno, my sa v ňom pohybujeme, nie každý to vidí, nie každý tomu verí a ani to nie je vhodné pre každého. Niektorí ľudia to vôbec nemajú ako náplň života alebo v pláne života, tí majú úplne iné témy, ktorým sa venujú v tomto živote. Takže tak toto je. No a ja si ešte chvíľu posedím v tejto, ako ja hovorím, najväčšej obývačke na svete, v prírode. Bzočia tu včely, neviem, či to počuť aj na tom videu. A vrátim sa do bytu a na budúce budem zdieľať niečo ďalšie. Zase niečo pozitívne, povzbudzujúce. Tak toľko. A dúfam, že to nebude trvať tak dlho. Ani nie, že dúfam, ale viem, že to nebude trvať tak dlho. Takže odo mňa. Čo skoro zase ďalšie informácie. Majte sa krásne, krásne letné dni.